srdci Dunajskej Stredy sa nachádza dom s číslom 666. Číslo, ktoré už stáročia nesie prívlastok temnoty, diabla a satanizmu. V tomto dome žije rodina s 2 malými deťmi. Otec sa ešte nedokáže postaviť pred zlo, ktoré prítomnosť v dome vyvoláva, no matka zažíva nepredstaviteľné utrpenie. Je napádaná silami, ktoré ju fyzicky aj psychicky ničia a jej deti sú v nebezpečenstve. Matka sa dostáva do bodu, kde rozmýšľa o najhoršom. A práve vtedy si uvedomila, že pomoc môže prísť len od nás. My, tým neviditeľní, prichádzame na miesto, kde zlo má svoju silu. Celé toto desivé vyšetrovanie môžete počuť v našom podcaste Kronika X na Spotify. Pre fanúšikov máme pripravený aj zhrnutý záznam na našom Hero Hero, kde nájdete ďalšie odhalenia, ktoré sa do podcastu nezmestili. Buďte pripravení. Dobrý večer. Dobrý večer.